Bývalý príslušník SIS Pavol Foriš najprv šíril falzifikát o tom, že Lucia Ďurež-Nikolsonová bola v Kanade prostitútka. Nakoniec to prevzal aj nezaradený poslanec Peter Marček a všetky konšpiračné weby. Polícia však zamietla trestné oznámenie podpredsedničky parlamentu s tým, že nikto priemerne uvažujúci tomu nemohol uveriť a tak skompromitovanie nenastalo. Viac už s podpredsedničkou parlamentu z SAS a novozvolenou europoslankyňou Luciou Ďurež-Nikolsonovou. Vítajte. Ďakujem pekne. Pani Nikolsonová, tak teda vyšetrovateľ to vidí tak, že aby som to parafrázovala, že také hlúposti predsa nikto nemohol uveriť. Uveril tomu niekto vo vašom okolí? Aké máte skúsenosti s tým? No, ja som veľmi prekvapená vlastne z uznesenia vyšetrovateľa, ktorý to zmietol zo stola úplne s tým, že priemerne uvažujúci človek tomu nemohol uveriť, lebo poprvé tomu minimálne uveril poslanec Národnej rady Slovenskej republiky pán Marček, ktorý si na základe tohto dokumentu zvolal tlačovú konferenciu, ktorá bola naživo celá vysielaná na teatri a opakovane. A oháňal sa tým dokumentom a teda tvrdil niekoľko vecí o mne a medzi iným to, že som bývala prostitútka, obchodníčka s bielým mesom a plus, že som agentka nejakej tretej krajiny, ktorá chce rozvrátiť Slovensko. No a ja neviem presne, čo si pán vyšetrovateľ vysvetľuje pod slovami priemerne uvažujúci, alebo ako to bolo presne? Myslím, priemerne, že povedal, že priemerne inteligentne uvažujúci alebo rozumne uvažujúci človek. Myslím si, že to je veľmi subjektívne hodnotenie. Ja by som teda chcela k tomu nejakú definíciu, lebo hľadala som ju a nikde som ju nenašla. Myslím si, že tohoto by sa jeden vyšetrovateľ nemal dopúšťať, že by mal narábať so slovami, ktoré teda sú veľmi jasné, jasne ohraničené a budeme všetci vedieť, čo pod tým rozumie. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že ja som potom, ako vyšiel teda tento dokument a šíril sa raketovou rýchlosťou cez konšpiračné weby, bola atakovaná opakovane rôznymi ľuďmi. Boli to veľmi nepríjemné komentáre v tých vláknach pod uverejnenou touto informáciou, ale boli to aj veci, ktoré mne chodili buď cez Messenger alebo do mailu, kde ma teda rôzni ľudia atakovali kvôli tomu, že som teda prostitútka. A hovorili o tom, že by som ani nemala mať teda deti a že som nebezpečná žena, že som špionka. Žiadali dokonca pre mňa trest smrti za vlasti zradu. Dobre, ale to sú tí komentáre online, bývajú všelijaké bizarné, to asi zažívajú všetci politici, ale vy ste teda máte za sebou kampaň? Napríklad v kampani vám to spomínali ľudia? Akože uveril tomu reálne niekto živý, koho ste stretli? Uverili tomu. Niektorí ľudia, boli veľmi málo v porovnaní s tými pozitívne naladenými ľuďmi, alebo teda príjemnými. Ale objavili sa takí, ktorí prišli za mnou a konfrontovali to. Myslím, že v Trnave to bol pán, ktorý on ani neprišiel v zlom. On mi prišiel iba povedať, že teda jemu by to nevadilo, ako aj keby som bola prostitútka, obchodovala s bielým mesom, lebo že každý má mať šancu sa polepšiť, teda, že on vidí, že ja som sa polepšila. Ale boli to aj nenávistné komentáre. Vykrikovali po mne rôzne veci. Hovorím, nebolo ich veľa, že by som to každý deň riešila, ale objavili sa takí. A objavujú sa takí, aj keď chodím po ulici napríklad s rodinou, hej, že s deťmi, ja mám toho malého Kuba, ešte používame kočík a keď proste idem a v centre mesta a to tlačím, tak čas, ten kočík, tak čas od času sa nájde niekto, kto po mne zakričí niečo teda dehonestujúce, vzťahujúce sa k tomuto dokumentu. Existuje nejaké seriózne médium, ktoré o tom vtedy písalo alebo vysielalo, okrem tej tlačovej konferencie, ktorú hovoríte, že vysielalo teatri? Alebo to naozaj bolo len na tých konšpiračných, pofiderných weboch, ktorých častokrát nevieme, že kto ich vlastní? Myslím si, že to bolo veľmi premyslené. Myslím si, že to bolo vopred dohodnuté, to, akým spôsobom sa to bude šíriť. Ako prvý to uverejnil vlastne Pavol Foriš na svojom profile facebookovom a odtiaľ sa to šírilo. My sme to všetko poposielali vyšetrovateľovi. On mal screenshoty zo všetkého aj z tých nenávistných komentárov voči mne, takže o to väčšia záhoda je, že prečo to vyhodnotil tak, ako to vyhodnotil. Pokiaľ ide o seriózne médiá, tak ja som na tej tlačovej konferencii nebola, ale mne teda niektorí novinári hovorili, že on si to zvolal, poslanec Marček, v budove Národnej rady, v tlačovej miestnosti, prišli tam viacerí novinári a počas toho, ako on teda odhaľoval... Ja som bola, my sme odišli v strede toho, hej, že vlastne na protest ste odišli, ja viem, pokiaľ ide o nejaké štandardné médium, seriózne, tak myslím, že to bola iba teatrojka. Plus sedmička o tom písala článok, ale... Myslím, že oni boli prví, ktorí to medializovali ešte pred tou tlačovkou Marčeka. A podali to, ale musím povedať, veľmi
Korektne. Korektne, áno, pýtali sa aj mňa, volali mi, takže bolo tam aj moje stanovisko. Spomínali ste poslanca Marčeka, ale teda ten prvohýbateľ bol bývalý agent SIS Pavol Foriš a ten v minulosti spolupracoval s vašim kolegom Jozefom Rajtárom. Nie je chyba, že SIS spolupracuje s takýmito ľuďmi, lebo ťažko sa potom vyznať, že či teda je v tom prípade Bašternák a Kočner dôveryhodný Pavol Foriš a potom vo vašom prípade zrazu už nie je dôveryhodný. No, ja mám k tomu veľmi jasné stanovisko a ja som toto jasné stanovisko tlmočila niekoľkokrát aj kolegovi Jozefovi Rajtárovi. Mňa sa tiež snažil Pavol Foriš aj spolu so svojím kolegom prímeť k nejakej spolupráci. Oni ma cez jedného môjho známeho v minulosti, bol to rok 2016, mohol to byť taký november, december, alebo možno jarné obdobie. Presne si to nepamätám, viem, že môj tretí syn teda bol veľmi malý. A cez toho môjho známeho sa ma pokúšali vlastne dostať na stretnutie, teda čo sa im aj podarilo, pretože v tom čase vrcholila kauza Bašternák, Kočner, DPHčky. A tento môj známy povedal, že oni majú veľmi dobré materiály k tomu, ktoré by mi chceli poskytnúť, konkrétne mne. Tak som sa s nimi stretla, vôbec nevediac, akože o koho ide. Išla som na vyslovene schôdzku naslepo. Uskutočnila sa v Bratislave v takej kafetérii, ktorá sa volá Gaudi. A sedeli tam pre mňa úplne neznámi muži. Oni sa mi obidvaja predstavili. Jeho meno som zachytila, toho Foriša. A pôsobili na mňa veľmi nedôveryhodne. Neustále boli veľmi takí akože nervózni, snažili sa mi, niekoľkokrát tam zaznelo, že oni sa postarajú o moju politickú kariéru, že ma budú zásobovať dokumentmi, na základe ktorej sa zo mňa teda stane politická hviezda. A vyťahovali neustále nejaké dokumenty, ktoré sa týkali teda Kočnera a Bašternáka. Oni na mňa pôsobili natoľko zle, že ja som odišla z toho stretnutia s veľmi nepríjemným pocitom teda. Žiadne materiály som od nich neprevzala a keď som prišla domov, tak som si naťukala do Google meno Pavol Foriš. Ja som nevedela, ako sa to píše, tak som narábala s tým, že na konci je eš. Google ma hneď opravila, vypadli všetky články teda o tomto človeku. Ten prvý sa týkal Ernesta Valka, pretože on bol v okruhu proste ľudí podozrivých z vraždy Ernesta Valka úplne na začiatku. Neskôr sa ukázalo, že to teda nebola pravda, ale hovorilo sa tam o tom, že je to bývalý príslušník SIS, ktorý je zamontovaný v kauze Mekon, kde sa snažil diskreditovať ten mesokombinát. Potom sa do toho vložil aj prezident Kiska a podobne. Takže ja som v tom momente zatelefonovala tomu známemu, spoločnému, ktorému som povedala, že nikdy v živote nech už ma títo ľudia nekontaktujú, že s nimi nechcem mať nič spoločné. No a prečo Jozef Rajtár to takto nevyhodnotil? No, ja vám neviem povedať, lebo na tom stretnutí niekoľkokrát zaznelo nielen to, že oni ma teda budú zásobovať dokumentmi, aby som sa so mňa stala politická hviezda, ale spomínali dosť výrazne aj meno Jozefa Rajtára, že teda jemu tie dokumenty dávajú. Ja som Jozefa Rajtára kontaktovala, povedala som mu, že si myslím, že má dočinenie s veľmi nebezpečným človekom. Toto som mala odkonzultované aj s bývalým ministrom vnútra, s poslancom Národnej rady, s Danielom Lipšicom, ktorý má teda veľmi zlé skúsenosti s človekom Pavlom Forišom. Takže ja som toto hovorila Jozefovi Rajtárovi, ale on je svojprávny a proste ja mu nemôžem zakázať sa s niekým stretávať. Ja som sa s týmto človekom už nikdy viac nestretla, ale na mňa sa spustila brutálna diskreditačná kampaň. Tento materiál, ktorý vznikol, nie je jediný. Ten človek sa ma snažil diskreditovať tým, že napísal list na všetkých 150 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, kde ma obvinil z toho, že rozvracam túto krajinu, že by sa mala byť teda odsúdená za vlastizradu spolu s prezidentom Kiskom, že sme agenti Penty a proste podobné veci. Toto všetko išlo na 150 poslancov. A zároveň tento človek ma zastrašuje takým spôsobom, že podal na mňa niekoľko trestných oznámení. Ja neviem presne, koľko ich je. Pravidelne chodím vypovedať na rôzne policajné stanice kvôli tomu, že on na mňa podal trestné oznámenie. Je to od ohovárania. Ten najťažší zločin, ktorého ma obvinuje, je vlastizrada. A žiada pre mňa väzobné stíhanie. Pretože som vraj teda veľmi nebezpečný živel, ktorý rozvracia túto krajinu. Poslanec Rajtár s ním ešte spolupracuje? Neviem vám povedať. V roku 2015 využil v predvolebnom boji, nazvime to takéto
klebety alebo klamstva, to je asi lepšie slovo. Aj Igor Matovič, keď povedal, že Robert Fico so svojou manželkou Svetlanou majú na Belize účet, v ktorom majú 600 miliónov dolárov, myslím, že tá suma bola úplne šialená. To je dosť podobný prípad, nie? Že takto obviní niekoho. Viete čo, ja neviem, to, keby sa to týkalo mňa, že ja som s niečím takým prišla a sa ma opýtate, tak budem na to reagovať. Ja, to sa musíte opýtať pána Matoviča. Ja som ani túto kauzu veľmi nejako nehodnotila, ani som sa k nej nevyjadrovala k tomu, čo hovoril o vtedajšom premiérovi Ficovi pán Matovič. Po dnešnej skúsenosti, ktorú máte, by ste sa Roberta Fica zastali, keby sa to stalo teraz? Viete čo, asi nie, akože nemám prečo, ja vôbec neviem, aké boli, ani teraz vám neviem spätne povedať, že aké tam boli okolnosti, ani neviem, že či sa to naozaj dá porovnať. On akože sfalšoval niekto v tom prípade policajný dokument, ktorý hovoril o Robertovi Ficovi, že má uložené peniaze na Belize. To nevieme, lebo my sme tie dokumenty nevideli, on ich dal polícii. Jasné. No tak vidíte, akože toto je trochu iný prípad. Tu proste došlo ešte aj k falšovaniu nejakého úradného dokumentu polície iného štátu, ktorá sa jednoznačne vyjadrila, teda, že to nie je pravda, že ide o falzifikát. Prejdeme aj k politike. Vy odchádzate do Európarlamentu. SAS by na vaše miesto podpredsedničky parlamentu chcela dať Ľubomíra Galka, vášho kolegu. A Robert Fico povedal, že teda v žiadnom prípade on za neho hlasovať nebude. Schváli ho podľa vás vláda? Vláda ho neschváluje, teda, parlament. Koalícia. Hej, neviem vám povedať. Vôbec ako s nikým som o tomto nehovorila, takže netuším, registrujem teda, že ako sa vyjadril Fico. Myslím, že to sa dalo očakávať asi, hej, že on bude mať k tomu taký postoj, takže vôbec neviem, ako sa k tomu postavia ostatní koaliční partneri Smeru. Pokiaľ viem, Most Híd sa vyjadril, že im táto nominácia neprekáža a uvidíme, ako sa k tomu postaví SNS. Kto iný ešte z vašej strany by to mohol robiť? Ľubomír Galko je výrazná tvár, ja neviem, napríklad Natália Blahová, ktorá je predsedníčka vášho poslaneckého klubu? Natália Blahová je výrazná tvár, je to predsedníčka poslaneckého klubu, ale je teda predsedníčka poslaneckého klubu, čo si myslím, že je dosť výrazná funkcia sama o sebe. Ja som napríklad na tej republikovej rade navrhovala Petra Osuského. Ako to presne bude vyzerať s vami? Odchádzate do Europarlamentu, ale zároveň ste povedali, že budete kandidovať v najbližších parlamentných voľbách. To už je o 9 mesiacov a je vysoká pravdepodobnosť, že teda sa dostanete do parlamentu, takmer teda 100% predpokladáme, ste výrazná tvár SAS. Aj tie prieskumy naznačujú, že teda budete mať poslancov, medzi ktorými určite budete vy. Povedali ste, že musíte mať 85 tisíc krúžkov, aspoň ste hovorili. Viac ako naposledy, aby ste cítili, že vás ľudia chcú naspäť doma. Nebude to nefér k tým voličom, ktorí vás kruškovali teraz v eurovoľbách? Viete čo, to je to pomerne komplikovaná situácia. Ja sa nad tým dosť často zamýšľam, lebo fakt nechcem, aby to vyznelo tak, že hazardujem s dôverou voličov. Ja si dôveru voličov veľmi vážim a ona sa veľmi ťažko získava, veľmi ľahko sa stráca. A aj takéto, by som povedala, rozhodnutia sú tými, na základe ktorých môžem strátiť sú dôveru voličov. Ja sa budem rozhodovať deň po parlamentných voľbách. Ja to s tým mandátom v tom Európskom parlamente myslím úplne vážne. Idem teraz na budúci týždeň vlastne do Bruselu na prvé nejaké rokovania, potom idem na plenárky júlové. Ako ja chcem od prvého momentu začať pracovať a to nebol nejaký vrtoch odo mňa, že som kandidovala do Európskeho parlamentu, takže... To už sa nedalo zobrať späť, že budete kandidovať aj v tých parlamentných voľbách? To bola súčasť sľubu, ktorý som dala Richardovi Sulíkovi. Zase ono, je to tak, že ja rada pomôžem Saske, hej? Rada pomôžem Saske, keď budem proste na tej kandidátnej listine. A fakt je to tak, že uvidíme, čo sa udeje. Sú tu mnohé novotvary na politickej scéne. To preskupovanie voličov prebieha teraz veľmi výrazne. Fakt nevie nikto, kde sa ten moment, kde sa bude nachádzať Saska pred voľbami. Ja urobím všetko preto, aby som Saske pomohla s tým výtlakom. Ako sa rozhodnem ja, to bude vo veľkej miere závisieť od síly toho môjho mandátu. A nebude to vôbec jednoduché rozhodnutie, ale budem to veľmi otvorene komunikovať. Spomenuli ste preskupovanie voličov, ale teraz sa deje aj rôzne preskupovanie poslancov. Lákajú sa navzájom k prezidentovi Kiskovi, k Spolu. PS vás nikto nelákal? Mňa oslovilo Spolu, Miro Beblavý mi dal ponuku, bolo to niekoľko mesiacov dozadu, ak nie rok, možno aj to je dosť stará záležitosť.
Ja do spolu išiel Jozef Mihal, ktorý bol jeden z mojich najbližších ľudí v Saske. Ja si ho nesmierne vážim. A myslím si, že strana, ktorá má Jozefa Mihala, proste nemôže byť zlou stranou. Takže ja ich vnímam, ja vôbec akože aj Progresívne Slovensko, aj Spolu, aj Kiskovú stranu vnímam ako... Ani nie ako rozbíjanie. Uvidíme, ako sa veci budú mať. Možno sa im podarí osloviť ten obrovský balík tých nerozhodnutých voličov, ktorí zostávajú taký intaktný, a to je 40%. Pokiaľ by sa im to podarilo, tak tie čísla proste v celkovom súčte po voľbách budú len silnejšie. A ja som presvedčená, že my spolu s tými novými stranami budeme tými, ktorí prevezmú podľa mňa túto krajinu po 2020 a napravia všetky chyby, ktoré boli napáchané Robertom Ficom a jeho koaličnými partnermi. Predstavme si teda, že by ste nedostali tých 85,000 krúžkov, ale že by vám ponúkli exekutívnu funkciu. Boli ste štátnou tajomničkou na ministerstve práce a že teda prišla by ponuka, že síce ste v Europarlamente, ale môžete byť vo vláde. To bude ťažšie pre vás rozhodovanie ako ten parlament? Ja som dostala teraz v týchto voľbách 52,330 hlasov, 331, aby som nezabudla na toho jedného. A to bolo pre mňa obrovské prekvapenie. Ja vám poviem úprimne, že ja som vôbec také číslo nečakala. Hlavne po tom, čo teda sú tie nové strany. Ja som rátala s tým, že Saska teda pôjde dolu a ani náhodou som nerátala s tým, že ja by som proste získala toľko hlasov. No a keď to prerátate na parlamentné voľby, hej, tá účasť, akože veľmi zjednodušene krát 3. Hej, lebo tá účasť bola síce 20%, ale bola rapidne nižšia, teda ako býva v parlamentných voľbách, tak to vychádza na obrovské číslo, proste 156,000 hlasov. Ak by toto bola realita, že ja v tom 2020 proste získam takýto silný mandát, tak by som sa podľa toho rozhodla, ale pokiaľ zostanem na nejakých 85,000, ako v tých ostatných voľbách, pre mňa to bude znamenať, že proste stagnujem a že to nie je nejaký silný hlas, ktorý volá potom, aby ja som sa z Bruselu vrátila na Slovensko. Pravdepodobne by som nešla ani do exekutívy. Andrej Kiska môže zobrať hlasy aj SaS, to hovoria všetky prieskumy. Vy ste viackrát hovorili, že Richard Sulík nevždy komunikuje ideálne. Mal by sa teraz na 9 mesiacov trochu umierniť? Aby vám neodišli voliči k Andrejovi Kiskovi? Myslím si, že všetci by sme mali asi viacej predýchávať a trikrát myslieť predtým, než niečo povieme. To nie je len problém Richarda Sulíka. Aj mne sa zo párkrát podarilo povedať niečo, čo nebolo prijaté našimi voličmi. Myslím si, že nastáva obdobie, kedy bude závisieť od úplných maličkostí, ako sa k nám postavia voliči. Takže áno. Áno, myslím si, že mali by sme si dávať obrovský pozor na to, čo hovoríme, ako to hovoríme. Niekedy, keď si zoberiete aj Richardove vyjadrenia, keby ste ich napísali na papier, tak vás to nedvihne zo stoličky. Niekedy je to skôr o tej forme, ako o tom obsahu. Takže toto je podľa mňa pre Sasku, ktorá odkedy vznikla, mala komunikačné problémy. My sme aj veľa vecí mysleli úplne inak, ako sme to odkomunikovali. Niektoré veci sme nedostatočne odkomunikovali, napríklad pád Radičovej vlády. A teraz nastáva obdobie, kde práve na tomto sa to bude lámať. A budeme mať dočinenia s ľuďmi, ktorí ovládajú retoriku aj v tých novovzniknutých stranách, vrátane prezidenta Kisku. A preto si myslím, že by sme si mali teda vstúpiť všetci do svedomia a byť veľmi disciplinovaní a pokorní. Toto slovo na to by som dala dôraz, lebo to ja bádam napríklad pri tých novovzniknutých politických subjektoch. Ak by som mala povedať jednu vec, čo mi na nich prekáža, tak to je nedostatok pokory. Majú veľmi silné vyhlásenia, proste pri prvom prieskume verejnej mienky už zrazu všetci chcú byť lídri. A majú proste veľmi široké lakte a ja som v politike od 2010. a keď som sa naučila jednu vec, tak je to, že musíte stať nohami pevne na zemi, lebo tá politika je mixer. A keď uletíte, tak vás to proste zmixuje na nepoznanie a veľa ľudí som videla, že teda moc uverili sami v seba a neprospieva im to. Tá pokora platí aj pre Richarda Sulíka, lebo on sa pasoval za premiéra už? Áno, tá pokora platí aj pre Richarda Sulíka a myslím si, ak by som to mala porovnať, akože Richarda Sulíka z toho 2010. a Richarda Sulíka dnes, tak dnes je to
podľa mňa človek, ktorý je schopný pokory. Úplne posledná téma, ktorú chcem s vami rozobrať, je včerajšia. Objavila sa téma veľmi smutná, že v Dubravke na základnej škole zneužíval učiteľ 11-ročného chlapca a denníku sme sa podarilo vlastne stotožniť tohto muža z roku, myslím, 2017. Mm-hmm, 2017, áno. Keď bol na základnej škole Vazovová, kde rodičia odhalili, že v minulosti bol trestaný za zneužívanie detí, ale ten čin má už v tom... Zahladený mm-hmm. v tom odpise, výpise registra trestov. Vy ste vtedy v parlamente predkladali pozmeňujúci návrh, aby učitelia predkladali odpis, kde bude vidno práve aj zahladené trestné činy. Nakoniec to celé stroskotalo v podstate na politike. Asi sa zhodneme na tom. Aj. Poslanec Petrak za Smer hovoril, že chce tam aj držanie marihuany. Učitelia hovorili, že to je kriminalizácia učiteľov. Presne. Nie je úloha politikov, ale aj v takejto náročnej situácii, keď sú tam tri rôzne pohľady na takto vážnu vec, sa dohodnúť? Ja som sa veľmi snažila, pretože mne na tom veľmi záležalo. Zhodou okolností to tá Vazovová, to bola škola, kde chodila vtedy moja dcéra. Takže ja som, na mňa sa obratili tí rodičia, ktorí na to úplnou náhodou prišli. Úplnou náhodou, to nie je také jednoduché vypatrať niekoho, proste kriminálnu minulosť. A zasvetili ma proste do toho problému, ktorý sa odohrával v inej triede, ako chodila moja dcéra. Ale pre mňa, ako podľa mňa, toto je podstata toho, že je niekto poslancom. Toto sú presne tie situácie, ja, kedy človek to. musí reagovať. Tak ja som pripravila tú novelu a môžem vám povedať, že to bola úplne jednoduchá záležitosť, ktorá nepredpokladala žiadnu väčšiu byrokratickú záťaž na učiteľov. Žiadnu, pretože na ten odpis sa čaká toľko isto ako na výpis. My sme vlastne aj príslušný zákon cez túto novelu novelizovali, že teda tí budúci učitelia, ktorí chcú vykonávať teda toto povolanie, budú oprávnenými žiadať o odpis z registra trestov. Stojí to toľko isto ako výpis z registra trestov. A ja som sa nestačila čudovať, ešte keď to išlo do prvého čítania, najväčší odpor prichádzal od, a teraz neviem, či to je asociácia učiteľov alebo komora učiteľov, od komory učiteľov, presne tak, ktorých ja som teda poznala, boli vyhlásení za osobnosti roka a podobne. Mne normálne telefonoval pán Srmoman, ktorý hovoril, že oni budú protestovať, že pôjdu do ulíc, keď ja to okamžite nestiahnem tú novelu. Ja som sa im snažila povedať, že nerozumiem akože tejto hysterii, lebo vlastne tam nejde o žiadnu kriminalizáciu učiteľov ako takých. Tam ide o to, že aj odborníci, psychológovia, patopsychológovia upozorňujú na to, že napríklad pre pedofilne orientovaného jedinca tá škola, ten detský kolektív, najmä ten prvý stupeň, je proste veľmi silné lákadlo. Samozrejme, táto novela by nebola schopná odhaliť pedofila, ktorý nebol v minulosti súdne trestaný. To si povedzme na rovinu, to znamená, že to nie je, že toto keby prešlo. Tak, ale sú pedofili, ktorí nikdy v živote neublížia dieťaťu, to sa môže stať. Ale moja otázka je, že či neexistoval väčší priestor na dohodu? Som sa snažila, keď si pozriete články, ja som v tom 2017 priniesla novelu, ktorá hovorila, že aj učitelia, ktorí už sú na školách, do istého termínu budú musieť predložiť odpisy z registra trestov. A keď sa zdvihla táto obrovská vlna odporu od pána Crmomana a spol., tak ja som im veľmi vyšla v ústretí, ja som sa chcela dohodnúť, hovorím, tak mi povedzte, ako by ste si to predstavovali. Oni nereagovali na nič, absolútne na nič. Ja som potom prišla s tým, že dobre, tak sa to nebude týkať tých učiteľov, ktorí už sú na školách, tak sa to bude týkať iba učiteľa, ktorý nastupuje do zamestnania na nejakej škole. To bol akože z mojej strany kompromis. Ja som ďalej už nemohla ísť, ale oni nechceli ani kompromis. Oni chceli, aby som to stiahla. No a nie je ten politický leadership, že treba ísť niekedy aj proti? No, veď vám hovorím, že ja som sa snažila, oni kopali vyslovene do otvorených dverí, lebo ja som hovorila, že ja som pripravená si s nimi sadnúť, ja som pripravená to s nimi prejsť. Keď to išlo do druhého čítania, čo bol zázrak, že to vôbec prešlo, to ja som vôbec neočakávala, hovorím, tak pripravíme k tomu pozmeňujúce návrhy, akože tak mi povedzte, že ako, nie, všetko bolo pre nich akože nepriateľné. Oni písali protestné listy aj na školský výbor a potom Petrak urobil to, čo urobil. Urobil to náročky, urobil to úplne zákerne. To s tou trávou. Pretože on veľmi dobre vie, že Saska je strana, ktorá od začiatku presadzovala okrem iného aj dekriminalizáciu marihuany. Myslíme si, že proste život mladého človeka za to, že si zapali jedného jointa, by nemal byť zničený kvôli tomuto, že tie tresty sú proste príliš silné. A teraz si predstavte situáciu, on tam normálne explicitne chcel dať, nie že prechovávanie omamných látok, ale explicitne marihuanu.
A teraz si predstavte, že na pedagogickej fakulte študuje mladý človek, ktorý si proste zapálí tú cigaretu. Teraz príde na to polícia, má záznam. A toto by boli tie, toto by bol už okrem by iného ten trestný učiť. Čin. Presne, lebo my sme tam veľmi explicitne špecifikovali tie trestné činy, pre ktoré učiteľ už nie je bezúhonnou osobou, ak sa ich dopustí. To bola vražda, to bola akože veľká korupcia, potom tam boli zneužívania, sexuálne výroba pornografie. Toto boli pre nás tie obzvlášť závažné trestné činy, na ktoré sa musí prihliadať a taký sa musí potom vyhodnotiť, že už nie je bezúhonnou osobou, lebo to hovorí zákon o pedagogických zamestnancoch, hej, že musí byť bezúhonnou osobou. A ten Petrák úplne zákerným spôsobom, neviem, ktorí ešte ďalší tam boli zo Smeru a aj zo SNS, pripravili proste tento pozmeňovák, kedy vedeli, že to je pre nás proste nepriateľné. Lebo my by sme zničili život, ako tá hrozba, že zničíme život normálne, že slušným učiteľom, ktorí máme nedostatok za to, že si zapalili na vysokej škole cigaretu, trávy, tak bola proste príliš veľká. Čiže zodpovedný za to, že 11-ročný chlapec je teraz obeťou konkrétneho človeka, o ktorom sme už vedeli, je koalícia. No, ja keď som sa to včera dozvedela od novinárov, lebo mi volali vlastne od rána aj od vás zo SME, aj potom z nejakých televízií, tak to bol, lebo ja som im presne toto hovorila, aj na tom výbore som im hovorila, že proste keď toto budete tlačiť na pílu, hovorila som to aj komore učiteľov, že prečo toto robíte, čo keď sa stane v budúcnosti taký prípad, aj keď sa stane iba jeden taký prípad, tak týmto tomu vieme zabrániť. Akože mala som zmiešané pocity. To, čo ste povedali vy, že za to môže koalícia, by asi bolo veľmi sploštené a veľmi zjednodušené, akože nebudem v tomto takýmto sudcom, ale je mi z toho ako matke, mi je z toho veľmi smutno a ako političke, no, proste dalo sa tomu jednoduchým, úplne bezbolestným spôsobom zabrániť a kvôli hlúpemu politikárčeniu, zákernému, sa stalo to, čo sa stalo. Záverečná otázka, ak bude SaS po voľbách vo vláde, toto bude vec, ktorú vyriešite? Určite. Dokonca dnes po tomto rozhovore mám stretnutie s pani poslankyňou Zuzanou Zimenovou, ktorá je v školskom výbore a včera som jej už hovorila do telefónu. Bola by som veľmi rada, keby bola ona tá, čo prinesie na ďalšiu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky túto úplne bezbolestnú novelu a aby sa v budúcnosti už takéto prípady neopakovali. Hovorí poslankyňa Národnej rady a podpredsednička parlamentu Lucia Ďuriš-Nikolsonová. Ďakujem, že ste prišli. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie.